keď rodina potrebuje pomoc. Ten chlapec potrebuje pomoc. Kto pomohol mne, keď ma napadol? Bojím sa ho. Nemusia to byť iba peniaze. Príjmite prosím strýkov dar. Je to jeho posledné želanie. Vedel niekto, čo je v tom testamente? Niekedy stačí dôvera. Ale on si zaslúži náš súcit. Neverím mu, lebo na to nemám dôvod. Smrť vášho strýka sa komusi náramne hodila. A pochopenie. Ty si sa o mňa bál? To znamená, že ma máš rád? Čo si si myslela? Divoké kone. Dnes o 20:30 na Jojke.